Takže čaute, tu je originál. Cookies. A ideme hrať Tank Trouble. A prosím ťa klikni, lebo mne to zase nejde. Díky. A hráme to pre troch, lebo mne sa to ovláda lepšie myšou a potom by sme si udierali ruky, kebyže to hráme s tým. A naviac preto, lebo čakáme, že možno príde aj môj bratran. No, proste, príde niekto. A hráme tak, že musíme čakať na nejaké veci a keď ich budeme mať, tak ideme proti sebe. Yes! Ja som si... A nehrá sa to, čo prestrieľava okolo steny. Dobre. Ja sa skriem do boku, aj ty. A povedz, keď môžeme. Vypadni. Dobre, tak môžeme. Hej! Ja ťa tak zadreznem, že to až bude bolieť. Dobre, čo idem teraz robiť? Hej, nerob. Skúšam, že kade idem. Mám potomkov. Hej, tak už aj ja jedného. Sorry! Nevadí. Neušiel prst. Nevadí. Počkaj, ja sa zabijem. Nezabíjaj sa. Normálne hráme. Dobre. Teraz čakaj na nejaké veci. Okrem tohto sa hrá všetko. Hej, ale miny sú také ešte také... No, miny sú také najslabšie. Ani nie, lebo keď sa nezapamätáš, kde sú, tak sa nachytáš aj ty na ne. No, keď je takáto malá mapa, ani nie. Keď je veľká, tak hej. No, Wi-Fi. Ale. Dobre, 3, 2, 1. Ty nemáš Wi-Fi. 2. Prečo si sa zabil? Neviem. Aby to bolo vyrovnané. Najmä, aby aj zelený vyhral raz. Tak sa zabij. 3. To prečo? Lebo bola veľká. Neviem. Dobre, počkaj. 3, 4. Škoda. No, veľká. Škoda Fabia. Ja nič... Páni a dámy, ja nič nerobím a točím sa. To je zázrak. Hej! Ja ale nejdem do teba. Hej, iste. Ja neboj. To si mám preto zobrala, lebo to nešlo. No poď si po mňa, Ja, poď. ono to za chvíľu prejde. No. Jaj, keď to ako bola tá navádzacia raketa, potom by sme hrali na hánky. Nie, na haj. No, sorry. No, môžeš. Môžem? No, poď si po mňa. Čo? Tak toto nebolo fér. Ja to nemám rád. Mám ja. Teba. Aha, to je také hovno. Počkaj. A ja to idem spraviť. Pozor, nechci ja som vystrelil ešte jedno. To nič. Za teraz nedostaneš sekundy. Nie. Hej, nahaj mi to. Dobre, ja idem to čo najďalej. Dobre, strel to a budeme hrať na hanky. Nie, stoj! Medic. Help me. Ne. Áno. Dobre. Zabijeme sa? 3. Dobre, čaute u ďalšieho videa.